Vítej v Maváku, ideme riešiť rovnice s absolútnou hodnotou. 7x minus 4 to celé v absolútnej hodnote plus 2 rovná sa 0. Od toho odčítame minus 2 aj od ľavej aj od pravej strany a ostane nám na ľavej strane absolútna hodnota 7x minus 4, na pravej strane minus 2. Už z toho môže byť jasné, že absolútna hodnota sa nemôže rovnať minus 2, lebo absolútna hodnota je vždy kladné číslo. Takže keby sme z tohto chceli dedukovať riešenie, tak je to prázdna množina m. Žiadne x neexistuje také, pre ktoré by platila táto rovnosť. A poďme si ukázať aj čo to znamená, keď robíme tabuľku a prípadne graf. X budeme skúmať okolo sedmín, pretože je násobené sedmičkou v absolútnej hodnote. A teda hľadáme takú hodnotu x, aby z toho 7x bolo niečo pekné. To znamená 7 deleno 7 je 1 a zvyšok už potom násobíme čitateľom z tohto zlomku z prvého riadka. Čiže x budú hodnoty 1 sedmina, 2 sedminy, 3 sedminy, 4 sedminy, 5 sedmin a 6 sedmin. Keď dosadíme povedzme 1 sedminu do výrazu 7x minus 4, čo bude druhý riadok tabulky, tak sedmička so sedmičkou sa vyruší, ostane 1 minus 4 rovná sa 3 a postupne vyplňujeme celý riadok hodnotami minus 2, minus 1, 0, 1 a 2. Potom výraz 7x minus 4 dáme do absolútnej hodnoty a získame miesto minusových hodnot plusové. To znamená, kde sú minuska, budú pluska a pluska ostanú tak. Na posledný riadok k absolútnej hodnote pridáme 2, keďže to je výraz z pôvodnej rovnice. A to znamená, že k druhému riadku, respektíve k tretiemu, ktorý sme urobili s absolútnou hodnotou, pripočítame hodnotu 2. Ako môžeme vidieť z posledného riadku tejto tabuľky, 2 je minimum funkcie absolútna hodnota 7x minus 4 plus 2. To znamená, vidíme okolo tej 2 symetriu 3 na ľavú stranu, 3 na pravú stranu, rovnako vzdialená 4 takisto na jednu druhú stranu. A tým pádom je to minimum, od ktorého sa absolútna hodnota odráža a nikde nedám do budne hodnotu 0. Tú 0, ktorú hľadáme z pôvodnej rovnice, nikde v tabulke nenájdeme. Čiže z tejto tabulky je jasné, že pôvodná rovnica nemá určite riešenie, teda graf funkcie nepretne os x. A ukážeme si to ešte v grafe. Graf tvoríme z prvého riadku tabulky, kde sú x, to je horizontálna os, a z posledného riadku tabulky, kde je celý výraz z pôvodnej rovnice, a párujeme v tom grafe jednotlivé hodnoty. 1 sedmina bude spárovaná s 5, to znamená 1 sedmina z x-ovej osy, 5 na y-ovej osy, tam spravíme guličku. 2 sedminy so 4, 3 sedminy s 3 a tak ďalej, postupujeme podľa tabulky. A nakoniec, keď spojíme tieto body v súradnicovej sústave, tak získavame graf, dalo by sa povedať funkcie 7x minus 4 v absolútnej hodnote plus 2 a na nej vidíme, že nikde nepretne os x. To znamená, pôvodný výraz sa nemôže nikde rovnať 0. Takže znovu, množina m je prázdna množina, nemá žiadne riešenie. Graf funkcie, ktorú popisuje daná rovnica, nikde nepretne os x. To je v tejto chvíli všetko. Verím, že sa ti video páčilo, že ho zozdieľaš kamošom, ktorí potrebujú vedieť niečo o absolútnych hodnotách. Daj tomuto videu like a chceš pomôcť Mabáku rásť, daj mu odber. Teším sa pri ďalšej časti. Čau.